Vážení cestujúci, vítame vás vo vlaku Tatranských elektrických železníc. Želáme vám príjemnú cestu. Geehrte Fahrgäste, wir heißen Sie im Zug der elektrischen Eisenbahnen der Hohen Tatra herzlich willkommen. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Dear passengers, welcome aboard the Tatra Electric Railways. We wish you a pleasant journey. Vážení cestujúci, cestovný lístok si označte v označovači. Meine Damen und Herren, Fahrkarte in Antwerpen entfernen. Ladies and gentlemen, stamp your travel ticket in a stamping machine. Nasledujúca zastávka. Die folgende Haltestelle. The next stop. Stará Lesná. Stará Lesná. Vážení cestujúci, cestovný lístok si označte v označovači. Meine Damen und Herren, Fahrkarte in Antwerpen entfernen. Ladies and gentlemen, stamp your travel ticket in a stamping machine. Nasledujúca zastávka. Die folgende Haltestelle. The next stop. Tatranská Lesná. Tatranská Lesná. Vážení cestujúci, cestovný lístok si označte v označovači. Meine Damen und Herren, Fahrkarte in Antwerpen entfernen. Ladies and gentlemen, stamp your travel ticket in a stamping machine. Nasledujúca zastávka. Die folgende Haltestelle. The next stop. Horný Smokovec.
Černý Smokovec. Vážení cestujúci, cestovný lístok si označte v označovači. Meine Damen und Herren, Fahrkarte in Entferfe. Ladies and gentlemen, stamp your travel ticket in a stamping machine. Nasledujúca zastávka, die folgende Haltestelle, the next stop, Pekná Vyhliadka. Pekná vyhliadka. Vážení cestujúci, cestovný lístok si označte v označovači. Meine Damen und Herren, Fahrkarte in Entferfe. Ladies and gentlemen, stamp your travel ticket on the stamping machine. Nasleduje konečná stanica. Es folgt die Endstation. The final stop is Starý Smokovec. Starý Smokovec.